My sme mali niekedy v kapele 1203, takú tú starú dodávku, nekúrila a tak ďalej. A viem, že kamarát šoféroval, a to bolo obdobie, keď sa ešte mohlo piť za volantom. Bola to poľahčujúca okolnosť. A bolo to v Prešove, bolo. Na sídlisku Sekčov. A vtedy mali policajti ešte takú baterku, tak svietili s červeným, takým svetielkom. A tak robil ten policajt. A ten Gabi kamarát vraví, že cipána, odkedy sú rampy na Sekčove?